Ukážeme si, ako pracovať s objednávkou, zmena objednávky a vystavenie faktúry. Čiže máme nejaké objednávky, ktoré prišli, rozklikneme si danú objednávku, máme tu základné okno objednávky aj spravovania. V prípade, že nechceme nič na objednávke meniť, stačí kliknúť na tlačítko faktúra, e-shop nám automaticky vygeneruje faktúru, kde je ešte možnosť kliknutím do polička číslo faktúry zmeniť faktúru na číslo, aké potrebujeme. Automaticky sa nám mení variabilný symbol. Môžeme meniť dátum objednania, dátum splatnosti, dátum dodania. V prípade, že sa zmenil spôsob platby. Následne vytlačíme cez funkciu tlačiť v našom prehliadači. Tu je dobré v prípade, že používate operačný systém Windows, ktorý neumožňuje tlač do PDF, doinštalovať tzv. PDF kreator, ktorý vám umožní z danej faktóry spraviť PDF-ko v prípade, že teda používate Windows. V prípade, že ste používateľmi Macintosh operačného systému, je tu tá možnosť automatická. Čiže takto jednoducho vytlačíme faktúru priamo cez váš prehliadač. Čiže to je, čo sa týka editácie faktúry. Ďalej máme možnosť zmeniť v prípade, že klient niečo chcel v objednávke zmeniť, pridať, odstrániť. Použijeme dolné tlačítko editovať. V prípade, že sa použije detail, nie je to to isté. Čiže použijeme tlačítko editovať, kde máme možnosť samozrejme meniť údaje zákazníka v prípade, že chcel zmeniť adresu, ale máme tu hlavne možnosť meniť tovar, ktorý je už v objednávke. Tým, že zadáme do tovaru 0, dáme aktualizovať, automaticky tovar je z objednávky odstranený. V prípade, že chceme pridať, klikneme na tlačítko pridať, nájdeme daný produkt v krokoch, ktoré nám systém ponúka, čiže zvolíme oný, nastavíme počet a pridáme. Čiže takto jednoducho môžeme produkt pridať. Samozrejme môžeme meniť všetky jeho atribúty, aj v prípade potreby doplniť DPH. Čo tu treba podotknúť je, v prípade, že chcete meniť aj oznámiť klientovi danú zmenu v objednávke, napíšte mu to do komentáru a nechajte zaškrtnuté fajku odoslať informáciu zákazníkovi aj s komentárom. V prípade, že toto nechcete, stačí to odškrtnúť a tým pádom je zmena objednávky len pre vašu potrebu. Čiže takto zmeníme obsah danej objednávky. Následne samozrejme v prípade, že dáme aktualizovať objednávku, môžeme ďalej použiť cez tlačítko faktúra a všetky zmeny sa nám prejavia v tomto okienku. Je tu potrebné podotknúť, dávať si pozor na dátum objednania, splatnosti a dodania, aby vám to všetko sedelo. Čiže takto jednoducho sa pracuje s objednávkou a vystavením následnej faktúry pre vášho klienta.